Čadca a revolúcia 1848 a 1849, revolučné udalosti z jary 1848 mali na Čadcu z prvoti len okrajový dosah a nikto ani len netušil, aký význam nadobudne toto mestečko pre slovenské dejiny na prelome rokov 48 a 9. Počas októbra roku 1848 pôsobil na území západného a stredného Slovenska generál Baltazár Šimunič s rakúskym vojskom, aby upokojil miestne obyvateľstvo a zabezpečil ochranu územia pred možným ozbrojeným povstaním proti cisárovi. Na územie dnešného Slovenska vpadol 21. októbra 1848 cez Jablunkovský priesmyk. 21. a 2. októbra sa už jeho vojsko nachádzalo v Čadci, čo v Žiline hlásil kontrolór čadčianskeho soľného skladu, barón Ignác Mladota. Vojsko Šimuniča tu narážalo len na slabý odpor, keďže na jeho vpád do Uhorska nebola maďarská strana pripravená. Opätovne sa Čadca vďaka svojej strategickej polohe stala dôležitou začiatkom decembra 1848. V Tešíne a okolí sa v priebehu novembra zhromaždilo nové cisárske vojsko na čele s podplukovníkom Karolom Frišajzenom, tentoraz aj s účasťou slovenských dobrovoľníkov spoločne s Ľudovítom Štúrom a Jozefom Miloslavom Hurbanom. Od 8. novembra sa aj v Žiline zhromažďovali maďarské gardy, vrátane Žilinskej gardy na čele s lekárnikom Ignácom Tomborom, ktoré sa 15. pohli smerom na Čadcu, aby zabránili prechodu vojska Jablunkovským priesmykom. Na začiatku decembra sa v krčme vo Svrčinovci a okolí opevnilo okolo 1500 honvédov, aby zabránilo vstupu cisárskych vojsk do Uhorska. 4. decembra prekročili cisárske jednotky so slovenskými dobrovoľníkmi hranice a pokračovali smerom na Čadcu. Maďarské jednotky sa zo svojich pozícií sťahovali, pričom dochádzalo len k drobným potýčkam. Sprvoti sa zdalo, že maďarské jednotky v počte asi 500 vojakov budú brániť spomenutú krčmu, keď však videli početnosť cisárskych jednotiek, ktoré ich začali obkľučovať, dali sa bez boja na ústup. Následne cisárske jednotky postupovali na Čadcu, ktorú malo brániť zhruba 1400 vojakov. Tu sa však nachádzal zrejme už len zadný voj maďarských síl, ktoré ustupovali smerom na Žilinu. Hlavný voj cisárskej armády postupoval priamo na mestečko, zatiaľ čo po kopcoch sa z oboch strán približovali jej krídla. Hlavné vojsko zdržal rozobratý most cez Kisucu, ktorý bol cisárskymi jednotkami opravený. Zvyšné maďarské jednotky v Čadci, vidiac bezvýchodiskovú situáciu, dali sa na bezhlavý útek, pričom v mestečku za sebou zanechali množstvo výstroje a zásob. Toto vybavenie sa použilo na doplnenie výzbroje slovenských dobrovoľníkov. Z Čadce ušli okrem vojakov aj panskí úradníci a aj časť mestskej administratívy, zostalo tam len niekoľko prísažných. V mestečku bola zriadená tzv. Dočasná spravujúca rada, ktorá mala spravovať Čadcu a ďalších 16 obcí. Na jej čele stáli perceptor soľného skladu Lukáš Vitulaj a dekan František Daniš, jej členmi, celkovo ich bolo 16. Boli aj poštmajster Šafter, už spomínaný barón Mladota, podnikateľ a drobný zeman Zemaník, rakovský richtár a ďalší. Vtedajší richtár Čadce Ľudovít Madaj bol cisárskymi vojskami za horlivé podporovanie maďarských záujmov zadržaný, no po zložení prísľubu vernosti panovníkovi a hájenia slovenských záujmov bol na základe prihovorenia sa kapitánom baronom Livartovským prepustený a opätovne potvrdený v úrade. Slovenská národná rada v Čadci vydala 6. decembra výzvu ku národu slovenskému, kde ozrejmila svoje ciele a požiadavky. V ten istý deň podplukovník Frišajzen vyzval obyvateľov Čadce a okolia k podpore výpravy a pridaniu sa k slovenským dobrovoľníkom.
Dobové záznamy a z nich vychádzajúca literatúra svorne zdôrazňujú veľkú biedu, vzdelanostnú zaostalosť a zakríknutosť obyvateľov Čadce a okolia. Málo kto si však tento stav spája s veľkým hladomorom, ktorý v mestečku Čadca a okolí doznel len na jar toho istého roka a podľahlo mu takmer 20% populácie. To sa totiž mohlo výrazne odraziť na jeho oduševnenosti a záujme o politické dianie a bolo logickým vysvetlením jeho apatie. V Čadci sa napokon vďaka zápalu Štúra a Hurbana pridalo k slovenským dobrovoľníkom 30 mužov. V mestečku zotrvali jednotky 3 dni. 7. decembra začali postupovať smerom na Kysucké Nové Mesto a následne Žilinu. Dňa 11. decembra sa potom odohrala prvá bitka pri Budatíne, kde zvíťazili vojska podplukovníka Frišajzena. Z obáv pred odrezaním ústupovej cesty a povstania ľudu však začali ustupovať naspäť k Čadci. Už 12. decembra tak bolo cisárske vojsko a slovenskí dobrovoľníci opätovne v Čadci. Tam sa mal údajne uskutočniť vojenský súd s varínskym farárom Šimoníkom, údajným horlivým zástancom maďarských záujmov, ktorý bol počas ústupu zajatý ozbrojený v čele jednotky gardistov. Pre pokus o vpadnutie cisárskym vojskám do tyla mal byť vraj odsúdený a následne zastrelený na mestskom cintoríne, čo sa však nakoniec vďaka prosbám čačianskeho farára Františka Xavera Daniša nestalo. Šimoníka odviedli na Moravu, kde bol niekoľko rokov väznený. Následne sa cisárske jednotky stiahli naspäť do Slieska a územie Kisúc opätovne obsadilo maďarské vojsko, ktoré po ceste popravilo 7 zajatcov. Z nich boli zrejme až 4 Kisučania. Ignác Kolárik z Kysuckého Nového Mesta, Michal Capak a 2 sedliaci z kisuckých obcí. Cisárske jednotky sa istý čas zdržiavali v Tešíne, kde sa k ním pripojil veliteľ generál Kristián Götz. No už 31. decembra prekročili Jablunkovský priesmyk a znovu bez väčšieho odporu obsadili Čadcu. Štúr s Hurbanom bývali, tak ako aj predtým, na fare u dekana Františka Daniša. Tam aj oslávili Nový rok a 1. januára 1849 sa pripojili k ostatným jednotkám v Kysuckom Novom Meste. Vojsko 2. januára znovu zaútočilo na Budatín, ktorý dobilo a obsadilo. Čadcov prechádzalo vojsko aj v máji 1849. Ťahol cez ňu generál Ľudovít Benedek s cisárskou armádou. Na ostatok ešte v júni cez Čadcu prechádzal predvoj ruského vojska, ktoré však nakoniec do Uhorska vpadlo cez susednú Oravu. Časti ruskej armády potom Čadcov tiahli aj na spätnej ceste po porážke maďarských síl koncom leta 1849. Miestni si ich zapamätali hlavne kvôli tomu, že pri prechode so sebou na Kysuce zavliekli choleru.